Čaute priatelia, vítajte späť na mojom kanále. Som si istý, že mám medzi vami drvú väčšinu tých, ktorí preferujú analogové krabičky do pedalboardu s rôznymi typmi efektov a práve dnes si jednu takúto predstavíme. Ukážem vám veľmi špecifický drive pedál od slovenského custom výrobcu Ivana Baršovského, ktorého mimochodom týmto zdravím, a jeho značky Ibar, a bude to práve tento pedál. Ako vidíte, je veľmi minimalistický, je to taký malý Marshall ECM 800 v krabičke, máme tu úroveň hlasitosti, úroveň skreslenia, čiže drive, a máme tu potom pičky, stredy a basy. No a táto škatulka nám dokáže z klínu spraviť takýto parádny Marshall, túto 800, čo je bomba. No a ja vám to dnes ukážem. Na pomoc som si zobral aj zo pár ďalších krabičiek, bude to flashback, delay, potom je to Hall of Fame a reverb. No a možno využijeme aj boost z tohto Carl Martina. Takže aby som to nezdržoval, poďme na to. Ukážem vám, ako znie čistý clean na mojom lampovom kombe, ktoré vám mimochodom predstavím v blízkej dobe v ďalšom videu. A je to tiež veľmi zaujímavé dielo z dielne Ibar, takže o tom potom. Takže clean znie takto. Ukážeme si najprv úplne na sucho, ako bude znieť skreslenie. Nastavíme si tento pedál na všetky korekcie na 12. hodine. Skreslenie si dáme tak na 7 hodinu. Takže clean. Krkový snímač. Dáme na 10. hodinu. Dáme na 12. hodinu. Ukážeme sa teraz na kobylkovom snímači. Takto znie clean. A poďme na to.
No poďme na to. Nastavíme si skreslenie takto, asi na medzi 7 a 8 hodinou. Pridajme si trošku basov. Skúsme krkový snímač. OK, poďme ďalej. Dáme si pekný zvuk. Takže ako som povedal, toto je úplný masaker krabička. No a ja budem laborovať, že aký bus k tomu, aký delay, aký hall, ale toto sa mi páči, je to dobré.
Takže pokiaľ sa vám to páčilo, kľudne napíšte do komentára a keby ste chceli, pošlem vám kontakt na Ivana, môžete sa s ním dohodnúť, takéto veci snáď ešte bude vyrábať, no a bola by to škoda, keby nie. No a na ďalšom videu vám predstavím aparát, ktorý od neho mám. Takže vidíme sa na budúce, priatelia. Čaute.